súdka mala vypočuť aj rozsudok. Pre televíziu Joj Katarína Juríčková. V obci Ľubá neďaleko Štúrova dnes robili policajti viacero domových prehliadok. Údajne mali dostať informácie o tom, že v niektorom z domov sa má nachádzať väčšie množstvo drog. Niekoľko ľudí počas prehliadok zadržali. Polícia zatiaľ o prípade poskytuje iba minimum informácií. Akcia začala skoro ráno. Viacerých ľudí tu náhle prekvapili policajné jednotky, ktoré sa prehnali cez dedinu. Kukláčov som videla, lebo ráno na 6 chodím. Komando tu bola. Policajti mali vytipovaných niekoľko domov, v ktorých postupne urobili domové prehliadky. Podľa mňa asi hľadali drogy, lebo ešte aj u mňa boli s policajným psom. Kriminalisti vykonali domové prehliadky v súvislosti s podozrením z drogovej trestnej činnosti. Policajti údajne zadržali 2 obyvateľov z dediny. V niektorom z domov mali nájsť zelenú sušenú látku. O aké množstvo ide, polícia zatiaľ nešpecifikuje. Podľa našich informácií mali policajti hľadať najmä zariadenia na pestovanie marihuany. Momentálne vypočúvajú zadržaných. Žiadne bližšie informácie k prípadu v tomto momente nemôžeme poskytnúť. Pre televíziu Joj, Marcel Dian. Vážna dopravná nehoda sa stala včera medzi obcami Palín a Pavlovce nad Uhom. 73-ročný vodič Škodovky nedal prednosť ukrajinskému vodičovi. Ten sa